ahoj. Dávaj, že víťa. Pekné. Voda. Jak som si jedol nohu, kokko. No, viezli sme Valka na letisko a išli sme ak si kolej na mňa cez Vieden, ale to máme v piči. Však on sa nevráti jak skoro. Kámo, hore na to, čo hore. Toto, káďa ideš. Pekné. Jebe. Kámo, ahoj. Tu sme mali zahuliť, už nemáme čo. Ty kokos, nemáme čo zahuliť. Aha, pôjdeme. Pekné. Čo ti je? Vlastne bráter. Ten bráter natočí. Pekné. Potom, ideme sem. Jo, Pekné, pekné, pekné. Nedrvne. Jak som tu, ty kokos, jak som tu, piči, ajajaj. To je brutál. Pekné, pekné, pekné. Pekné. To si nemá roztočiť, kámo. To si nemá roztočiť. Zavrdím to. To si Zavrdím. roztočiť. Čo ti jebe? Zavrdím to, Laco, zavrdím to. Nedá. To je dobre, nechaj to tak. To už točíš teraz veľa. To Láči, ty si tu jaký, jo. Predstav, ty si kokro, to si roztočil. Úplne. Čo ti to jebe? To si roztočil, jaký kokot. Chlapče, ešte chvíľku toto. Samé. Chlapče. Juhu. Ty si kokot. Ty si kokot. Ty si kokot. Pri nás, letí kukos. Ty si kokot.